Sociálna práca, povolanie, ktoré si vyžaduje nielen odborné znalosti, ale aj veľkú dávku empatie a ľudskosti. Ako vyzerá v praxi? Ako sa na ňu pripravujú budúci odborníci? Odpovede na tieto otázky prinieslo odborné kolokvium Sociálna práca v praxi, zažiť, pochopiť, pomáhať, ktoré sa uskutočnilo na akademickej pôde v Rožňave. Poďme sa spoločne pozrieť na tento výnimočný deň. Pri príležitosti Svetového dňa sociálnej práce sa poslednú marcovú sobotu 29. marca 2025 konalo v priestoroch detašovaného pracoviska Blahoslavenej Sáry Šalkaházy v Rožňave ako organizačnej súčasti Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave odborné kolokvium Sociálna práca v praxi. Presne o 9:30 vedúca tunajšieho detašovaného pracoviska profesorka Mária Kílíková otvorila odborné kolokvium a krátko po nej s odborným príspevkom vystúpila garantka študijného programu Sociálna práca profesorka Anna Bérešová, ktorá študentom a všetkým účastníkom priblížila dôležitosť Svetového dňa sociálnej práce a jeho odkaz pre odborníkov v tejto oblasti. Dopoludňajší blok tvoril interaktívny simulačný workshop pod názvom Život v topánkach klienta. V rámci tejto aktivity sa postupne pri 5 improvizovaných pracoviskách z oblasti sociálnej práce, ktoré zastupovali študenti v roli sociálneho pracovníka poradcu, vystriedalo 10 študentov v roli klienta. Študenti účastníkom odborného kolokvia realisticky stvárnili rôzne ťažké a problémové životné situácie. Medzi simulované príbehy patril napríklad klient s exekúciami, klient vrátivší sa z výkonu trestu odňatia slobody, klientka seniorka s ťažkým zdravotným postihnutím či klientka utekajúca pred domácim násilím. Po intenzívnych simuláciách nasledovala diskusia a reflexia. Študenti sa podelili o svoje dojmy a pocity zo situácií, ktoré stvárňovali. Zhodli sa na tom, že byť v koži klienta je oveľa náročnejšie, ako by sa mohlo zdať. Odborná komisia hodnotila jednotlivé simulácie a poskytla dôležitú spätnú väzbu o možnostiach zlepšenia sociálnej pomoci v praxi. Čo v jednotlivých simuláciách študentov najviac prekvapilo? Ktoré momenty boli najnáročnejšie a aké pocity zažívali v roli klienta? Aj na tieto otázky sme sa opýtali viacerých z nich. Rola sociálneho pracovníka sa mi hrala úplne autenticky, keďže túto profesiu vykonávam. Ťažká úloha nebola pre mňa, myslím, ani jedna. Očakávania od klienta boli pre mňa veľmi zaujímavé. Ako dokáže klient zmobilizovať vlastné sily pri riešení situácie, v ktorej sa nachádza? Rola klientky bola pre mňa, dá sa povedať, ľahká, nakoľko už neboli sme vôbec prekvapení z toho, lebo my sa s týmito prípadmi stretávame skoro každý deň. I keď prípady sú rôzne, momentálne som hrala klientku v takej naozaj extrémnej chudobe, kde proste aj to mentálne myslenie je úplne iné, na inej úrovni. A čo je pre mňa bolo také ťažké, asi to, že som stále očakávala od tej sociálnej pracovníčky ako klientka, že hneď mi niečo dá, že proste chcem to teraz a hneď tu, hej. Toto bolo pre mňa také, ale zvyšok bolo super, som rada, že som si toto mohla zahrať, fakt. Bolo to veľmi prínosné aj zo stránky tej, že aj ja som si to vyskúšala a viem asi, ako sa v tej chvíli ten klient cíti, keď príde s niečím, keď má nejaký problém v živote. Tak tým, že každý deň vlastne sa stretávam s takou typológiou klientov, takže mňa neprekvapilo nič. Čo ma prekvapilo, bola tá efektivita, to jediné, že sme to tak rýchlo vlastne vedeli aj zahrať, ale v podstate takto pracujeme na dennej báze, pretože keď vieme tomu klientovi i hneď pomôcť, čo vieme, tak si myslím, že ani nebolo nič potrebné ďalej rozvíjať a stretávame sa jedine s inou reakciou, čo vlastne spolužiačka a kolegyňa nezahrala, ale je to tá agresivita, ale myslím, že aj s tým by som si vedela ľahko poradiť. Druhá časť odborného kolokvia sa niesla v znamení vedy a výskumu.
4 študenti z 2. ročníka magisterského štúdia prezentovali svoje výskumné projekty, ktoré budú už čoskoro obhajovať aj na štátnych záverečných skúškach. Výnimočné výskumy priblížili problematiku intervencií pri zanedbávaní detí a inovácie v terénnej sociálnej práci, ďalej prácu multidisciplinárneho tímu pri poskytovaní intervencií v prospech ukrajinských odídencov. Ďalším prezentovaným výskumom bol aj hodnotný príspevok na tému fundraising ako metóda sociálneho pracovníka pre profesionálne získavanie zdrojov v prospech klienta v regióne Gemer. Odbornú komisiu najviac zaujal výskum Komparácia metód sociálnej práce a adiktológie s drogovo závislými klientmi v resocializačných zariadeniach na Slovensku a v Maďarsku. Garantka študijného programu Sociálna práca, profesorka Anna Bérešová, odborné kolokvium zhodnotila takto. Dnešný deň, prvé kolokvium pri príležitosti Svetového dňa sociálnej práce, hodnotím veľmi pozitívne, pretože myšlienka sa stala realitou a zrealizovali sme toto odborné stretnutie hlavne pre študentov, aby si uvedomili význam svojej budúcej profesie. Bravúrne zvládli svoje role, či už v pozícii profesionálov na jednotlivých úrovniach sociálnej práce, alebo ako klienti, ktorí si obuli topánky svojich klientov a vžili sa do ich úlohy. Myslím si, že takéto podujatia budeme organizovať aj v budúcich rokoch, pretože má to prínos nielen pre pracovisko ako také, v zmysle zviditeľnenia sa, ale aj v zmysle prínosu pre študentov a to je pre nás podstatné. 29. marec 2025 nám ukázal, aké dôležité je nielen teoretické vzdelanie, ale aj reálna skúsenosť so sociálnou prácou. No a práve zrealizované podujatie pri príležitosti Svetového dňa sociálnej práce nám pripomenulo, že sociálna práca je viac než len profesia. Je to služba ľuďom, ktorí sa ocitli v náročných životných situáciách. V takýchto chvíľach zohráva úlohu nielen odbornosť, ale aj ľudskosť. Veríme, že prvým ročníkom odborného kolokvia nič nekončí. Práve naopak, už teraz sa tešíme na marec 2026. Istým spôsobom sme dnes uskutočnili to prvé stretnutie, ktoré môžeme pomenovať ako naozaj také vstupné stretnutie a veľmi radi by sme teda túto aktivitu udržali aj v budúcnosti živú. Za tých podmienok, že by sme radi vstúpiť do spolupráce aj s inými inštitúciami na úrovni mesta, okresu, eventuálne možno aj regiónu, aby sme teda dali verejnosti do pozornosti jednak vzdelávanie v odbore sociálna práca a zároveň aj informácie, ktoré priamo súvisia s výkonom povolania sociálneho pracovníka, ktorý teda má ten priestor poskytovať sociálnu starostlivosť v teréne, v inštitúciách. A myslím si, že to je dosť žiaduce, takže rozhodne áno, do budúcna by sme radi túto aktivitu udržať a zároveň ju aj rozvinúť.